Uh, môžem, môžem, personalizovať na základe tvojho mena, čo je úplne, že je základ. Mm -hmm. Môžem personalizovať na základe toho, aké máš záujmy, aké máš ašpirácie, možno na, na základe toho, aké máš habits, o ktorých ani nevieš a tak ďalej. Marketing obedu. 30 straviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Bastadičtu. Keď som sa môjho kolegu Jana pýtala, ako polopate vysvetliť, čo je to personalizácia a marketingová automatizácia, povedal mi niečo takéto. To je ako keď ja prídem do Pabu Zora, pozdraviam ma menom a dajú mi moje obľúbené pivo. Mojím dnešným hostom bude Juraj Horný, ktorý je viceprezidentom marketingu v spoločnosti Bloomridge. Bloomridge je mega úspešný nástroj na automatizáciu a personalizáciu a je pôvodom zo Slovenska. S Jurajom sa pobavíme o tom, ktorý typ projektov a značiek je vhodný na tento nástroj a taktiež hádam nám dá aj nejaké vychytávky. Moje meno je Katarína Duniková a som konzultantka Basta Digital. Juro, vítaj v relácii Marketing Obedu. Ahojte, a V prvom rade by som sa ťa chcela spýtať, čo je to tá personalizácia a automatizácia marketingová? Mm, tak polopate, keby si nám vysvetlil, čo to vlastne znamená. Jasné, tak akože e, je to spojené, akože, ale na druhej strane sú to možno aj dve odlišné veci. E, automatizácia, akože v jednoduchom smysle slova je, že keď sa niečo že aké, keď sa niečo udeje, tak potom, potom aká je následovná akcia, Hej, že to je v podstate jednoduché. A môže to byť na úplne jednoduchom príklade, že keď človek príde na web, niečo správ, alebo keď, nie, keď klikne na e-mail, niečo správa a tak ďalej. Takže potom je tam viacero levelov automatizácie až do toho, že ako to robiť na škále, ako to proste robiť na, personalizovanej úrovni a to je presne tá, tá časť, kde, čo je, kde sa bavíme o personalizácii. Čiže potrebujem nejakú podmienku, na základe ktorej sa niečo potom udeje. Áno, presne mm -hmm. tak. Presne, dokonca akože vznikajú rôzne startupy alebo apky, ktoré akože, kde ľudia môžu automatizovať, že if this then that, že doslova, že keď sa stane mm -hmm. toto, sprav toto. Hej, takže, okay. takže, to je tak skrátke a personalizácia potom, že akože hovorím, že personalizáciu môžeme na... V, môžeme proste nazvať v podstate všetko podľa toho, že koľko máme dát o tom človeku alebo ako dobre ťa poznáme, hej, čo znamená, že uh, môžem, môžem personalizovať na základe tvojho mena, čo je úplne že je základ, mm -hmm. môžem personalizovať na základe toho, aké máš záujmy, aké máš ašpirácie, Možno na, na základe toho, aké máš habits, o ktorých ani nevieš a tak ďalej, vlastne mm -hmm. podľa toho, že čo o tebe vieme alebo že koľko dát o tebe máme, alebo že koľko o tebe viem ako človek, tak proste podľa toho viem, že čo by som ti mal kúpiť na národky a podobne. Okay. Um... Ja mám taký pocit, že hlavne tie e-shopy, alebo teda e-commerce využíva také tie sofistikovanejšie metódy personalizácie a automatizácie. A, aké sú tam podmienky? Čo minimálny počet transakcií, alebo musíš mať nejakú dobrú maržu, alebo čo je taká pre teba základná podmienka, aby si si vôbec nad tým začal rozmýšľať? uh mhm, jasné. Tak akože, keď sa bavíme o tom, že či dáva zmysel, alebo že kedy dáva zmysel personalizovať, tak je to, že vždy, akože, a tam sa bavíme skôr nie, či dáva alebo nedáva, ale že, že na akej úrovni. To, to znamená, že opäť, že ideálne, ak si e-shop alebo nejaký e-commerce business, takže čo sú tvoje dáta, ktoré vieš využiť. A toto je, toto je potom na základe tú ktoré máš v dispozícii, alebo vyberáš si tuli podľa toho. Na začiatku naozaj, že väčšina firiem začína s e-mail marketingom a to je opäť, že, že vedieť, ako sa tvoji uživatelia volajú, no, je super. Potom samozrejme, že aké majú záujmy. Potom, že čo sú produkty, ktoré si pozerali napríklad. Hej, a to sú úplne basics, čiže, že možno keď sa bavíme o tom, že nepovedal by som, že počet transakcií, ale čo čo sú veci, ktoré vieš napríklad získať teraz a zadarmo, bez toho, aby si napríklad investovala do technológie. Uh -huh. Čo je taký úplný základ. Potom druhá vec je, že keď už toto chceš robiť na škále, že nemáš tých zákazníkov 10 tisíc, ale máš ich milióny, tak otázka je, že ako v podstate spraviť akože, personalizovanú experience pre každého jedného z nich. A to už nevieš spraviť, akože tú automatizáciu, že keď príde tento človek na web, tak mu zobrať toto, ale okay. je tam tých segmentov, akože niekoľko, že tisícky, stovky tisícok a teraz otázka je, že keď si marketer, že ako si vybrať, že tento segment a prečo práve ten segment a ako, ako na ňo ako, ako personalizovať. Mm, ale ty už si takto vyšiel, lebo to už rozprávam v nejakých miliónoch, ale že skôr tá áno. spodná, tá nutná podmienka, že čo je, ja aby som sa začala rozmýšľať, takže potrebujem ale už nejaké nákupy. Áno, áno, presne Takže že ideálne, že, um, že začal by som možno, že už keď si e-shop, ktorý, ktorý má akože niekoľko tisíc no, okay. a možno niekoľko stoviek. stoviek Navštevníkov, ešte akože, nemusia byť ani nakupy, hej? Ešte nemusia byť oh, super. A to je akože základa. Sú tam proste niektoré tooly, ktoré už akože, v princípe každý email marketing tool, a, alebo možno SMS tool, už tieto akože personalizované o, capabilities má. Mm -hmm. OK, na no teraz poďme teda na nejaký konkrétny príklad. Zadám si do Google, do vyhľadávača Ibiza e e e e e e Last Minute, uh -hmm. a teraz čo so mnou dokážeš urobiť v tomto vode a ja až nakúpim a potom čo ďalej. Jasno, tak tam, tam je, o, tam, tam sú potom akože tie o, také tri základné úrovne, a to je presne, že akvizícia, že keď si nový zákazník a neviem o tebe nič. No, tak, tak začneme, no. Hej, čiže, čiže v podstate, keď prídeš, dajme tomu, že... O, to v Google, čiže že pokiaľ máš super SEO, tak akože paráda, si na prvej stránke a proste vieš, vieš prísť cez organický trafik, výborne. Ak nie, tak potom je, akože dá sa to spraviť cez PPC a podobne. Čo je ale dôležité povedať, je, že toto je naozaj že úplný základ, kde vlastne tí ľudia prídu a ty o nich nevieš nič. Hej? Mm. Čiže... čiže že tá, no hľadá Ibizu, to viem. Ako? No hľada Ibizu a zmeniť, to o ňom viem. Áno, presne tak, že to je jediné, čo vieš a vlastne vieš, že to je možno niečo, čo by chcel uh, ten človek práve teraz, ale že otázka je, že, že či mu vieš akože, dať ten experience v nejakej, uh, akože v nejakej inej rovine, mm -hmm. ale v zmysle, že možno nechce Ibiza, a možno chce proste... Alebo že, že aký hotel chce na Ibiza, či je to, hvízičko, je to hvízičko, ja trojhviezdičkový... Či ide neviem. s rodinou alebo sám. A napríklad, hej, a to sú, to sú veci, čo na, za, na začiatku nechce, mm -hmm. nejakým spôsobom nevieš zistiť. Potom máš, uh, akože nazveme to retention, doslova, že máš nejakú databázu zákazníkov, kde vieš, že ten človek bol u teba na webe niekedy, možno si prečítal článok o alebo lebo mm -hmm. proste publikuješ články, možno si prečítal o tom, že čo sú top 10 veci pri trochvezičkových hoteloch, čo treba skontrolovať v izbe a tak ďalej. Možno si pozeral proste viac ako, že nie že luxury že z dovolenky, ale možno si povzral nejaké rodinné dovolenky napríklad. Mm -hmm. Hej. A podľa, to, podľa všetkých týchto správaní ho vieš dať do nejakého, do nejakého segmentu, ktorý máš. Dokonca sú, sú segmenty typu, že uh, ľudia proste kúpili dovolenku, ale potom napríklad ju zrušili a tak ďalej. Že čo sú napríklad zákazníci, kde, uh, kde keď, už toto, keď už tých zákazníkov máš a vieš toto o nich, tak vieš im proste dať reklamu, ktorá akože zaručí to, že že my im dáš poistenie napríklad, alebo niečo uhum, podobné. Nieké 100%-né story. Áno, áno okay. že vlastne presne, že keď o nich vieš viac, tak otázka je, že, že čo, ako to vieš, uh, ako im vieš posunúť tú experience na trošku vyššiu úroveň. Dobre, tak povedzme teda, že bol predtým už u teba na webe, vieš o ňom teda nejaké tieto informácie, uhum. že aké články, predtým aké povedal pobyty a tak, tak mu na základe toho, čo ukážeš, keď hľadal ten Last Minute Ibiza, už nejaké konkrétne hotely, ktoré splňajú Tvoje podmienky? M môže, byť, uh, môže byť, otázka je, či je to, čo, čo on hľadá, ale, ale áno, v podstate je to také jednoduché, uh -huh. že, že, že v podstate tam je, že ty už vieš, čo hľadá a to je ten, ten super jednoduchý príklad. Potom je ešte otázka, že, či čo o ňom vieš naviac, okrem toho, uh, aký jeho akože intent, ale neviem ako to povedať poslanec, za nejaký zámer, zámer alebo mm. niečo podobné. Čiže tam sa, to dá ešte, tam sa to dá ešte naškalovať. Dobre, odíde z webu a teraz ešte čo ma čaká ako používateľa, ktorý som to jasné, zadala. Jasné, no potom, potom je tam otázka, že uh, možno ešte keď sa vrátim k tomu, že, tý, že každý z nás má proste nejaký iný spôsob, ako nakupuje. Hej, že mm. niektorí proste chodia a pozerajú si Instagram a pozerajú si proste, že dovolenky na Instagrame, hej, že, že ja si tiež proste akože veľa, veľa z nás proste scrolluje a pozera si zažitky. Peknú pláž, a, kde by som mohla ísť. tak, napríklad. Mm. Potom, čo je, čo je celkom fajn, je, že zistiť, aké je to správanie toho človeka, čiže či chodí na dovolenky raz týždenne alebo, no raz týždenne, raz ročne, alebo či chodí mm. proste raz ročne s deťmi, alebo chodí proste na dovolenky, ktoré sú luxusnejšie a tak mm ďalej. -hmm. Čiže toto všetko vieš zobrať do v, oh, ohľad. A potom na základe toho um, jedna rzecz, że o, a jeszcze co jest zajmujące, że Potom už akože také marketingové nuancy, že napríklad kedy otvára e-mail, že niektorí ľudia sú zvyknutí, že ráno sa zobudia a proste no, vybavia si e-maily z predchádzajúceho dňa, hej, ale že proste, že ten človek otvára proste od 9. do 10. najčastejšie e-mail, čiže proste práve vtedy mu pošleš ten e-mail o tej Ibize alebo o tých hotelov na Ibize a podobne. A potom ešte je otázne, že že na ktorý kanál, reaguje najlepšie, čiže či je to WhatsApp, alebo je to SMS, alebo je to e-mail a tak ďalej. Čiže keď toto o ňom všetko vieš, tak a vie, že ten človek otvára e-maily ráno o 9, proste reaguje najviac na e-maily, nie na sms tak proste toto je jeho kanál v túto hodinu a tak ďalej. A toto potom akože pre každého jedného zákazníka sa dá personalizovať. Ako to znie dosť desivo, že ešte aj to, keď otváram e-maily, tak na základe toho mi ten e-mail príde. Ale áno, že aj my používame nástroje, ktoré um, vyberú ten najvhodnejší čas. Mm -hmm. A akože vždy som si to tak brala, že tak zoberie najvhodnejší čas pre všetkých, že všeobecne všetký, všetký nájde nejakú štatistickú významnosť, nejaké hodine, ktorá je dobrá a mm -hmm. že tam sú všetci, ale vlastne tie nástroje asi fungujú ešte sofistikovanejšie. Áno, a to je akože cestovanie ešte taký, že relatívne áno, akože je to zaujímavý biznis, ale potom keď máš napríklad biznisy ako retail, kde vlastne ľudia napríklad kozmetika alebo potraviny, kde vlastne to, to správanie je úplne iné a proste nakupujú, neviem, na týždennej báze, mm -hmm. tak uh, vieš, vieš povedať dokonca, že presne, že, že ako často nakupujú, že čo by mali, že dokonca vieš spraviť nejakú prediction o tom, že čo budú nakupovať budúci týždeň, lebo im došli rajčiny, vymýšľam hey, si alebo hey, podobné. Čiže to na základe toho im vieš dať presne pak hey, že personalizovanú to, to Veľmi vysoko. No dobre, no, tak poďme späť. Takže odišla som z toho webu. Uh, pozeral som si ty ponuky z Latminitu, mm. odišiel som zvebuť, čo teraz ešte so mnou ideš robiť, teda mi nejaký mail, ako ešte iné ty personalizácie? Jasné. A uh, personalizovanie, že potom je tam ešte také, že uh, charakteristika toho človeka, čiže či som, či som napríklad človek, ktorý počúva na discounts, alebo nie, a, okay. čiže to je zaujímavé, napríklad, či som človek, ktorý akože je taký, že browsuje veľa produktov a potom, potom, alebo, a potom nedokončí nákup, čo samozrejme všetci poznáme, hej, mm -hmm. že, že, alebo je to zákazník, ktorý je napríklad neaktívny a proste u konkurencie napríklad, že, alebo je taký, že je mu nie je lojálny a zaujíma ho nie, že ktoré kancelárie si kúpi ten pobyt, mm -hmm. ale že proste, že je najväčší diskant, čo akože samozrejme je bežný trend dneska. Čiže otázne je, že alebo pri, pri, dokonca aj pri komerci je to také, že ty si vieš povedať, že toto sú ľudia, ktorí často vracajú tovar napríklad a otázka je potom, že ako im dať inú message, tak aby to bolo zaujímavejšie. Tak na no základe všetkých týchto informácií mu poskytneš ten message a cez aké kanály? Aj cez sms -ky? Áno, kľudne. Okay. Akože opäť, že či tým, že sme v Európskej únii, tak samozrejme potrebuješ od nich nejaký súhlas na to a samozrejme je to aj také, že že častokrát Uh, tento retenčný marketing alebo lifecycle marketing je o tom, že tí ľudia vlastne chcú, aby si, že sú s tým OK, hej, že akože veľa z nás je citlivý na to, že mi príde nejaká sms otázka, hey. je, že moja prvá otázka je, že OK, že kde máš, môj, odkiaľ máš moje telefónne číslo. No Čiže aj, a v západne, na západných krajinách to funguje skôr tak, že tí ľudia vo všeobecnosti sú akože viac zmierili, lebo proste keď majú nejaký brand, ktorý majú radi, tak proste chcú, um, a akože preferujú dokonca tento spôsob komunikácie. Uh -huh. To je jedna vec a no, US funguje to tak, že akože vo veľkej miere funguje WhatsApp napríklad, hej, že, uh -huh. že vlastne veľa ľudí tam v podstate používa WhatsApp a takisto akože aj offers a podobne fungujú cez WhatsApp. Takže sú zvyknutí na reklamu na WhatsAppe, napríklad to na Slovensku Áno. áno. nevidíme. A takisto samozrejme potom sociálne siete. Uh -huh. OK, tak si ma takto pozasahoval z každej strany, nakoniec si teda vyberiem, kúpim dovolenku, čo potom, aká automatizácia personalizácia ma môže čakať? No jasné, no tam to potom nekončí, akože konverzia není úplne posledný bod, je tam potom otázka, že ako máš experience z tej služby samotnej, hej, že, že ako... A tu, tu, tu možno prichádza tá automatizácia spolu s personalizáciou, že OK, že čo sú tie veci, ako ti uľahčiť to, že ako trafiť na správne letisko, ako proste ti tie všetky inštrukcie, aby si proste vedela, kde máš nastúpiť a tak ďalej. Mm -hmm. Čiže toto všetko sa dá potom krásne upraviť podľa toho, podľa toho, koľko zase tých dát o tom človeku máš. Ale v podstate, keď máš všetky dáta, ktoré... Ten, o produkte, ktorý ten človek kúpil, tak je to veľa jednoduchšie, lebo zrazu proste nemusíš sa ho na tie veci pýtať ani ich nemusíš niekde získavať, ale v podstate bavíme sa o tom, že tento produkt kúpil a tým pádom, tým pádom vieš tu personalizáciu spraviť o tom, aby ten onboarding išiel ísť, akože plínulo. To mi pripomína, mali sme tiež takého klienta hotelového a nemali sme váš nástroj, potrebovali sme nejaké lacnejšie riešenie a robili sme také automatizované e-maily, že 3 dní pred pobytom a 3 dní po pobyte, čiže pred pobytom sme poslali kedy by boli nejaké obedy, večere, mm -hmm. ako sa k nám dostanete, nejaké abselové veci, masáže. A tri dní po pobyte na spokojnosť sme sa pýtali. Čiže mm -hmm. áno, sú to, sú to informácie, ktoré mi už nepomôžu k tomu, aby... A možno ten absel ešte áno, ale že, že niek v tom momente si nekúpi ďalší mm -hmm. pobyt, ale presne, že budujem si ten vzťah. Čiže mm -hmm. tá personalizácia a automatizácia neslúži len na nákup, o, ale tento získanie celu, ale aj toto to budovanie áno. vzťahu. A potom veľa, akože veľa biznesov zabúda aj na to, že vlastne spraviť tú konverziu a potom sa hneď spýta na, na to, že aká bola experience a vlastne tá experience tam veľakrát nie je, Čiže aj, okay. to, že to je ďalšia vec, čo je, čo, je, čo je možno zaujímavé, že presne, že všetci už momentálne... Takže kúpim si to pánky, ešte mi neprišli domov a už sa ma pýtajú, že ak ako som s nimi spokojná? Mm, napríklad, ale v podstate uh, aj to často sa stáva, že že, alebo pri tej dovolenke, hej, že, mm -hmm. že v podstate, že kúpiš si dovolenku a potom v podstate nič, hej, že, že v podstate len čakáme, že, že kedy sa ozvieš a že, že, tak čo teda, že zajtra cestujem a že ešte nemám žiadne údaje a tak ďalej a potom mm -hmm. ti príde o, o, o 5 dní po dovolenke, že ok, že ako si bola spokojná, čiže mm -hmm. že častokrát, že netreba, že tie, a opäť, je, je to závisí od toho, že aká um, uh, chcem povedať, že mature, ale že aká vyspelá je tá, tá, uh, tá cestovná kancelária v tom, aby, aby túto personalizáciu vedela spraviť. Mm -hmm. Čiže keď mi nikto, že tá cestovná kancelária nepošla žiadny e-mail, tak asi nebude... Napríklad. marketingu sa toľko nevenujú. Hej, ale, ale že vo všeobecnosti, že skôr by som to otočil opačne, a to je, že nie, že čo ako, aké kroky musí proste nejaký biznis spraviť na to, aby personalizoval lepšie, ale opačne, že trendy sú také, že vlastne všetci zákazníci, zákazníci už očakajú, že, že, ten biznis ma pozná. Hej, že, okay. že, vlastne, že, máme tu na jednej strane akože možno takú obavu o to, že čo sa deje s mojimi datami a na druhej strane očakávam, že keď niekde prídem na web, tak v podstate, že čakám personalizovanú homepage, čakám, že ty budeš vedieť, aké zajazdy chcem a tak ďalej. Mm. Čo je, a čo vlastne dáva zmysel, hej? že, že vlastne každý zákazník už nejakým spôsobom očakáva, že tá jeho experience bude personalizovaná zrovna pre neho. Ale mm -hmm. A možno si to ani tak neuvedomuješ, že, že proste podvedome čakáš, že tam vyskočí to, čo ty hľadáš. Vieš, že nemusí to byť, môže to byť tak viac organický, že to tak pocituje, že, á, že sa mi tu ukazujú tie ibizy, e že to je celkom fajn a im podobné dovolenky. Že možno nepotrebuješ, nechceš to úplne vedieť na prvú, že <laughs> vedia o tebe úplne všetko. Áno, to je jedna vec a druhá vec je, že á... Ten druhý prípad, ktorý sme vlastne nespomenuli, že často krás prídeš na, na e-shop alebo na nejakú stránku, kde vlastne nevieš, čo chceš. Hej, že, že Hej. možno, že hľadáš darček pre, pre niekoho alebo proste, alebo niečo podobné, ale ty vlastne nevieš úplne, že čo chceš, ale, ale nejakým spôsobom sa snažíš zistiť, že čo, je, čo je ten najlepší fit. A to hmm. môže byť fakt, že... že... Vymyslím si, že dáček 100 dolárov pre, pre moju kamošku, čo proste ide rodiť alebo niečo podobné. Mm -hmm. Hej, a že nehľadáš, že toto je, toto je tá konkrétna vec, hej. ale hľadaš proste ten záujem. To už, to už je zase okruh ďalej. Áno, tak. <laughs> Dobre, no tak uh, už som bola na tej dovolenke, ešte som mnou ideš niečo robiť. V podstate, akože... To je len začiatok, hej. Je... <laughs> <laughs> aj, aj. Že, že ten človek... Uh, si kúpil dovolenku, vieme o ňom niečo, teraz ideálne, že ako udržať, aby si možno rok kúpil znova ďalšiu dovolenku. Okay. A presne podľa toho, že či bol spokojný alebo nebol spokojný, podľa toho, že, že ako bol spokojný nielen s otcom, ale aj s tou cestou na a tak ďalej. Hej, a že a možno spoznať uh, aj trošku viac, čo znamená, že nie, že ak vieme, že bežný človek proste chodí možno raz, dvakrát do roka na dovolenku, mm -hmm. tak uh, sa pýtať, OK, že takže že napríklad naplánuj si vlastnú dovolenku, že možno spraviť proste niečo na webe, alebo proste pozerať sa o tom, že aký typ obsahu číta na, na, webe, aby sme o ňom vedeli viac, hej, že či ho zaujímajú exotické krajiny, alebo či ho zaujímajú proste prespavačky na Sahare a tak ďalej. Ak vás láka pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciozne slovenské a európske značky, choďte na bastadigital.com, lomka práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. Ešte pred nahrávaním si podal dobrú myšlienku, že každý tak rozmýšľa, že treba robiť články, treba robiť obsah za účelom SEO, aby sme sa zobrazovali na témy, ktoré sú relatívne blízko k nášmu biznisu ale málo kto už sa zamýšľa nad tým, že OK, však ja už o ňom viem, že čítal o tej Ibize, že čítal mm -hmm. o tom, ako cestovať v lietadle s deťmi, tak prečo to nevyužiť do toho produktu, že, že tam aké dovolenky mu vlastne ponúknem na základe toho, čo čítal. A toto prepojenie podľa mňa, že to je super myšlienka možno aj pre menšie firmy, že začal sa nad týmto zamýšľať. Mm -hmm, presne tak, A že veľa firiem podceňuje vlastne analytiku, čo sa týka obsahu, mm -hmm. že veľa firiem robí obsah kvôli SEO, čo dáva samozrejme zmysel, ale otázka je, že že viem spraviť segmentáciu ľudí, ktorí čítali tento článok a potom pracovať s nimi ďalej, že to hey, je určite zaujímavé. úskaz. Škoda tých dát nevyužitých. No, presne, presne. <laughs> OK, no a teraz môžeš trošku prihriať polievočku Blumriču a teda že po, povedz nám, <laughs> čo vlastne všetko robíte a, a kde čo využívate tie vaše nástroje. Oh, Hej, no v podstate, uh, Bloomrich sa zameriava v podstate na, akže, keď to nazvem tak marketingovo, že na, akže, experiences pre človeka. Hej, a to je, že nie je to len websajta, nie je to len e-mail, ale je to v podstate, že v ideálnom svete, že keď ťa dobre poznám a viem, že že máš záujem o nejaký produkt, alebo možno ani nemáš, ale vieš proste, že alebo podvedome, toto je tvoj proste nejaký habit, alebo niečo, čo robíš, mm -hmm. tak a je ten experience, ktorý by si mal dostať? Hej, že keď si kupuješ kabelku alebo niečo podobné, tak proste možno že si ju kúpiš raz za rok, možno máš nejakú obľúbenú značku a tak ďalej, alebo možno proste len rada browsuješ kabelky a proste pozeráš si nové storky o nich. Hej, a teraz otázka. To väčšinou že... značky majú takýto problém, nie, že fanúšikovia Bavoraku, ale v živote si Bavoraka nekúpia nové. Vol, presne, ale... tak, presne tak. No a potom otázka je, že, že čo s tým vie Blumrich spraviť a akože v podstate všetky tieto juzke si čo sme prebrali, že v rámci... A v rámci personalizácie riešime, čiže že keď prídeš na web, že ako tebe... V podstate, čo je super, že Bloomberg rieši first party data, cookie data, čiže, mm -hmm. čiže vlastne... No, Tie, keď prídeš na web, tak vlastne všetky tieto veci trekujeme a tým pádom vlastne vieme o tebe, že čo by sa ti mohlo páčiť, že ako často nakupuješ a tak ďalej. A potom využijeme na to rôzne kanály, že ako to zaktivizovať. Čiže, te. máte viac dát ako nejaké GA4 aktuálne, hej, Analytics? Určite, áno. Že, to je to Super. že je tam a, aj vlastne Bloomridge rieši customer data aj product data. To, čo mm -hmm. znamená, že vieme vlastne o customeroch, alebo chceme vedieť proste, že čo, čo, aké sú ich habits, že čo sú proste ich zvyky a tak ďalej, čo majú radi, čo nemajú radi. A takisto a potom z produktovej stránky napríklad, že ak tento, človek, tento produkt sa páčil nejakému, nejakému zákazníkovi s týmto profilom, tak by sa mohol páčiť aj týmto XY zákazníkom s takým istým profilom. Čiže to ako optimalizujeme z tej produktovej strany. Máte teda napojené aj celé crm -ku. Alebo keď hovoríme o mm, hoteloch, tak aj nejaký ten rezervačný mm, systém? Či to tam je? Rezervačný systém nie, nie. ale áno, že, máme, že vlastne tri produkty, čo je vlastne engagement, čo je vlastne bývalá exponé, akože marketingová automatizácia, potom vlastne produktové vyhľadávanie, čo je vlastne discovery a to je opäť, že ako personalizovať experience v rámci vyhľadávania, hej, že keď ty prídeš na nejaký e-shop a, a začneš vyhľadávať, tak niekedy je to jednoduché, hej, že napíšeš, že, že hľadám ja neviem, Lego Batman, čo je že veľmi jednoduché, ale keď už máš napríklad nejakú konkrétnu predstavu o tom, čo chceš a, a, ešte tam do toho semantika, čo znamená, že poviem v angličtine, že je rozdiel, keď máš, že, že chocolate white, čo je farba a white chocolate, hey, čiže čo znamená, že vlastne my vieme pochopiť, že aký je tvoj zámer, že nehľadaš čokoládu, ale hľadaš a, vlastne hľadaš nejakú konkrétnu farbu. A no, to dnes už vie, aj aj Google bude vedieť, nie? A Google to, no jasné, Google to vie, ale otázka je, že či to vedia či to vie vyhľadávanie v konkrétnych e-shopoch. No, to je pravda. Čiže... Ale akože verím tomu, že pomaly tie nástroje pôjdu dopredu no, väčším mať si silného určite, konkurenta. Určite, no, no, no. Čiže tak. A potom je vlastne content, čo je akože CMS uh, riešenie v rámci personalizácie, čo si hovorila, že ak ľudia trávia veľa času na obsahu, tak prečo im vlastne nepersonalizovať aj to celé experience. To je super. Čiže, čiže, no a potom samozrejme do toho vlastne máme, v podstate sme spustili nový produkt, ktorý sa volá že Clarity a to hmm. je v podstate akože shopping assistant, ktorý akože teraz robíme na, na bete s nejakými konkrétnymi klientami, ktorí spúšťame, že čo znamená, že yeah. presne prídeš na web a máš tam asistenta, že že neviem úplne, čo chcem, ale proste, že hľadám na dáček za 50 dolárov proste pre moju kamošku, ktorá má tieto tri veci, alebo tieto tri vína a tak ďalej a ten mm. shopping asistent by ti mal vedieť poradiť. A akože, keď si mám tak predstaviť, tak mm, mám nejakú kampaň, kde je landing page a vy dokážete dokonca aj prekresliť tú landing page, tam, kde sa ten človek dostane, že bude vyzerať tak, ako si myslíte, že no to chceš to proste personalizovať, takže ukážeš no. im proste auto v tej farbe, ktorú vieš, má obľúbenú v tej konfigurácii a tak ďalej, čiže... Je, je... že, že akože ideálna journey by bola, že keď prídeš na, na web, napríklad vymyslím si, že príde ti e-mail o tom, že tieto šaty sú v zlave 20 a ty si povieš, že super, no, páči sa mi, ideš mm -hmm. proste na web, ideš si vybrať tie šaty, prídeš, prídeš do košíka, napríklad zistíš, že nemajú tvoju veľkosť. Hej, mm -hmm. že, tak to je napríklad akože presne tá, tá diera, ktorú napríklad tiež riešime. Že... Toto by mohli všetky e-shopy doriešiť. Presne tak. Čiže, čiže tam je, že ak, do akej miery vie byť tá personalizácia annoying alebo proste dokonala v tom, že, že nevidíš tam žiadny robím v tým, že jasne toto chcem, túto si to kúpim a proste za, zajtra mi to príde. Čiže to je akože úplne ideálny experience. Uh -huh, uh -huh. OK, no a teda, že vaši klienti sú asi nie lokálna malá uh, značka obuvy. Ty, by sa to neoplatilo. Takéto tak typ personalizácie áno, áno, akože uh, sú to aj niektoré menšie firmy, ale v princípe akože vieme pomôcť skôr biznisom, ktorí akože sú väčšie a ktorí, kde vlastne tú, tú rojku v podstate vidíš na nejakej škále, Hej, že, uh -huh. že máme klientov, ktorí mali, ja neviem, 500% rojku za, okay. za 6 mesiacov, ale potom máme klientov, ktorí mali 4% rojku, ale proste, že bavíme sa akože globálnych firmách, ktoré sú naozaj, že... že tak pri 2% sa bavíme o nejakých proste niekoľko desiatok miliónov. Oh, no tak to v to nevadí, 2%. <laughs> hey, hey. OK, takže... Ale my sa tu stále v podstate bavíme o B2C, také, čo sa dá dobre predstaviť, že kupujem to panky auto dovolenku, ale vy sa venujete aj B2B. Tam ako personalizujete pri B2B? Jasné, uh, tak tam je hlavne podstatné uh, napríklad ten, ten akože product search, čo znamená, že ak som napríklad... Uh, predať sa, ja neviem, že Honda súčiastok, ktorý proste, akože myslím, že, že alebo som, som Honda konkrétna a okay. mám proste, mám veľa autoservisov, ktorí si proste odo mňa predával, kúpujú súčiastky a uh -huh. oni presne chcú, že potrebujem takúto súčiastku s takýmito, s takýmito konkrétnymi parametrami, kde proste, že tam ja neviem, šírka ozubenia, aj tam proste materiál, je to uh -huh. toto a v princípe vieš to, vieš to nejakým spôsobom, a je super, keď vieš, čo hľadáš, aby ti proste dalo tie relevantné výsledky. A to akože pre všetky autoservisy, ktoré proste kúpujú tieto Honda Parts, napríklad vymýšľam si. Ako uh -huh. to je... akože znie, že však to je jasné, nie parametre a má to byť, ale práve pri tých autosúčasťach je to veľmi špecifické, že je obr viem, že je to obrovský problém hľadať, uh -huh. počúvam to doma, <laughs> <laughs> keď sa ja, niečo pokazí a teda partner hľadá. A že, že väčšinou aj sa volajú rovnako tie súčiastky a, a preto akože potrebuješ nejaký konkrétny... Takže toto vlastne vy viete vyriešiť, aby to, aby to fungovalo tak, ako má. Áno, áno. A to je opäť tá semantika, že je tam proste nejaká časť, ktorá hovorí, že, že toto je napríklad odvetvie, že toto je proste farba, že toto je proste nejaký konkrétny priemer, nejaké súčiastky okay. a tak ďalej. Aha. A ešte nejaký príklad dáš B2B? A, no potom samozrejme my robíme B2B vlastne marketing v Blomriči ako takom, kde vlastne a, tiež v podstate a sa snažíme získavať ďalších klientov, ktorí sú commerce related a v podstate my v podstate ako marketingové oddelenie sa viac zameráme na B2B marketing, čiže v podstate nepredávame jednotlivcom, ale už konkrétnym firmám. To je skôr tvoja robota, tvoja konkrétna, nie ale že tvoja teda, že toto. presne tak, Ok, a čiže akože využívaš váš nástroj na to, hej? Áno, wow. To znie dobre. Čiže akože hlavne na web, ale v princípe engagement je skôr zameraný na akože na jednotlivcov, ale potom v podstate my skôr sa zameriavame na to, že ako na account-based marketing, hej, že doslova, že toto je 100 companies, ktoré, ktoré sú pre nás zaujímavé, ja neviem, proste nejaké akože veľké, veľké firmy, napríklad Zara a podobne, a proste tam, a akože nepredávaš jednému človeku, ale predávaš v podstate týmu, ktorý, ktorý je zodpovedný za, za napríklad e-mail marketing alebo niečo podobné. OK ja mám takú otázku, že dobre, tak povedali sme si teraz, s tým možnosti je proste milióny, mm -hmm. tak to povedzme, ale ja si chcem vybrať teraz, vyriešiť nejakú personalizáciu, nejakú automatizáciu, automatizáciu ktorá mi je relatívne dobre, rýchlo, lacno. Akože keď vlastne vybereš tú jednu, tak to bude lacno, že nebudeš robiť všetko. Mm -hmm. A aby som teda dosiahla lepšie výsledky, ako mám teraz, tak čo je tá najväčšia výzva? Že vyvraciť aký typ personalizácie, alebo že určiť si tú zákaznícku cestu, alebo čo je teda ten môj prvý krok, na ktorým sa mám ako marketerka zamyslieť, že čo, sa, čo idem teda spersonalizovať, zautomatizovať? Mm -hmm, Jasné. Tam je potom, skôr by som to riešil od konkrétnych use caseov, alebo že čo chcem napríklad zlepšiť. Je, že... Mm -hmm. že... Veľakrát je super si proste spísať na papier, že okay, že chcem robiť personalizáciu, ale prečo to robím? Aký vlastne biznis význam za tým? Hej, že mm -hmm. a ja teraz, že môže byť za tým, že a čo veľa vlastne firieb doteraz robilo, že mám databázu 100 tisíc ľuďom, tak proste keď pošlem 100 000 ľuďom e-mail, tak akože viac ľudí mi príde otvoriť ten e-mail ako nakúpi, hej, a teraz možno, že use case je, ok, a to poslanie e-mailov proste možno ťa stojí v tom túle nejak, nejakých XY peňazí. A ešte to spam pre veľa áno, veľké množstvo. tak, čiže vlastne si nerelevantná pre polovičku z nich možno. A ja vnímam aj našich nástrojov, ktoré používame na, na e-mail marketing, že čím menej otvorení, tak tým potom ti klesá nejaký ten rank. Áno, Takže áno, potom áno. no, Áno. áno variability rate a podobne, e čiže, akože To Čiže Presne tak, čiže ideálne je, že a to máme s veľa klientami presne že edukovať ich, že ako posiela čo najmenej e-mailov, ktoré sú čo najviac relevantné. Že uh -huh. Prečo, aký má 100, 100 tisícovú databázu, neposlať proste uh, ten e-mail o Ibize, vlastne len, ja neviem, 10 tisíc ľuďom z nich, to, je, kde budeš mať open rate proste 4x väčšiu ako, ako pri všetkých 100 tisíc ľuďoch. A okay. samozrejme v podstate každý má len nejakú frekvenciu, ktorú vie akceptovať od nejaké značky, čo znamená, že že ideálne, ak máš proste ten jeden show alebo dva šuty, kde si povieš, že za mesiac im pošlem jeden alebo dva newslettere, podľa mm. toho samozrejme, ako každý jednotlivec zreaguje, tak, tak tým pádom je, je super, aby to bol proste relevantný ten mesič. Čiže odporúčanie je snažiť sa hľadať riešenia, aby som toho čo najmenej poslala do sveta čo najefektívnejšie. Predstavujem si to aj na baneroch, že takisto môžem tie banery dať s rozpočtom 10 tisíc na deň a ukáže sa to všetkým a všade, ale vlastne, že tá efektivita je nula. Presne, Keže... presne. A opäť, že je to aj vnímanie tej značky, hej, že keď vlastne páči sa mi nejaká značka, ale keď mi proste krát pošle e-mail, ktorý akože je pre mňa nerelevantný, alebo presne, že ešte sa stane, že dokonca sa mi nejaký produkt zapáči a potom ho nemajú v, na a tým pádom som taký, že vlastne som sklamaný na konci dňa, tak vlastne je to, presne ten opak. A opäť akože veľa firiem sa to snaží, snaží ryby riešiť aj rôznymi toolmi, alebo proste, lebo jedna vec je, že customer databáza alebo nejaké crm druhá vec je, že máš proste email marketing tool, ktorý tie data aktivuje a tak ďalej. OK. Uh, na webe som si všimla, že máte napísané AI powered, čiže mm -hmm. zjavne tiež používate AI, bolo by zvláštne, keby nie, no ale čo, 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 čo mi je to akože popíš, mm -hmm. kde, kde je tá vaša sila? Jasné. Uh, Takže uh, Bloomberg ako taký, že má asi... 20 alebo 30 patentov v rámci AI globálnych, čiže akože my sme vždy boli AI firma, len teraz to začalo byť moderné, čiže... Hej, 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 a čo je super, lebo v rámci chat akože, a podobne, tak akože robia, robia osvetu, čiže je to fajn. Ale vlastne... čo to znamená, že patent? To znamená, že iná AI nemôže sa rovnako učiť, alebo... To znamená to, že máme akože nejaké patenty na algoritmy, ktoré, uh, ktoré akože pracujú na pozadí toho, aby sa, aby sa ten, uh, túl tool naučil proste ako spoznávať uh, nejaké konkrétne správania a okay. na základe toho im dávať odporúčanie. Mm -hmm. teraz sme sa bavili presne, že, uh, že na, o tej segmentácii a tak ďalej, ale že čo je super, že ako to spraviť potom celé na škále, hej, že, že ako chcem nejakému človeku poslať jeden e-mail, nejakému človeku tri e-maily za týždeň a tak ďalej. A toto mm. nerobí jeden človek, ale vlastne robí to ako keby algoritmus za tým, podľa toho, že, uh, že aké to správanie. Čiže a potom v rámci AI uh, je tam niekoľko vecí, že ako tie AI u, v podstate zlepší život ako marketerovi. Hej, jedna vec je, že momentálne také klasické, akože uh, e-mail marketingové správanie je, že jednoducho máš nejakú databázu, rozmýšľaš, čo sú tie idei, ktoré chceš spraviť presne, že ja neviem, že reaktivizovať proste zákazníkov, ktorí proste nereagujú na tvoje e-maily, alebo um, alebo napríklad vyriešiť to, že ako ako dostať data z, z prevádzky do, do e-shopu, že napríklad prídem a vyberám si matrace a teraz, že otázka je, že OK, že prídem, rozprávam som nejakú matraci s predajcom, proste dá mi cenovú ponuku a teraz prídem na ich web a vidím úplne iná matraca. Mm -hmm. hey, a toto vlastne je, keď sa to dá robiť na škále, tak vlastne malo by to byť automatické, že ty ako marketer by si mal len, len rozhodovať, že OK, že... Toto je, toto je experience, ktoré chcem dať týmto ľuďom a toto je približne tá mesič, ktorú by mali dostať. Mm -hmm. Ty hovoríš, že pomôž marketerom, ale podľa mňa to uškodí, lebo na všetkých poprepušťajú? Jasné. <laughs> Jasné, no tak akože ono je to, no vlastne Sam Altman, vlastne co-founder OpenAI hovorí, že 50% kreatívnych a marketingových roli bude nahradených AI. Otázka mm -hmm. je, že či sa tomu vieme prispôsobiť, že hey. ako ten marketer vie byť kvázi akože kopilot toho, toho celého a potom, potom AI, to, akože AI to bude exekovať alebo opačne, hej. A to je, to je super. Napríklad ďalší use case, čo máme teraz, je, že ako tie AI samot, samostatne alebo autonómne určí segmenty, ktoré sú zaujímavé. A čo by ťa v živote nenapadlo, hej, že vymýšľam si že neviem, v Kalifornii ľudia začína, začínajú, kúpiť, alebo ženy od 20 do 30 začínajú kúpovať proste, že výrobky zo, alebo žlté šaty a ty proste, že toto by ťa nenapadlo nikdy, mm -hmm. že, že, prečo to tak je, alebo že idem si teraz spraviť segment žien, čo kúpujú žlté šaty v Kalifornii, že to by ťa nikdy nenapadlo ako marketerku, ale aj ti proste tento segment vie, vie, ukázať mm -hmm. a potom samozrejme ty sa môže rozhodnúť, čo s nimi spraviť podľa kontextu, ja neviem, možno bol nejaký konkrétny deň alebo nejaký konkrétny event alebo niečo také, čo sa v tom regióne stali. Jasné. Um, už si podľa mňa aj tak trochu načrtol aj tú víziu, takú všeobecnú, ale teraz, čo je Blumrichová vízia ohľadom AI? Čo vidíte v budúcnosti? Mm -hmm. No ideálne je, že marketer by mal byť vlastne akože ten, že ja si to predstavujem tak, ako keď máš... Uh, uh, Napríklad rally alebo niečo podobne a máš proste toho šoféra, ktorý tam ide a jazdí a potom máš proste toho, toho navigátora, ktorý proste hovorí, že za 20 metrov ideme doprava, za 20 metrov ideme doľava a tak ďalej. Hey, hey. A akože ideálne, že keby AI bol ten šofér a v princípe marketer by bol už len ten, čo hovorí, čo robí tie decisions. Mm -hmm, a, OK. A Momentálne je to strašne tak, že veľmi veľa roli v marketingu sú strašne manuálne stále. Že v podstate, keď si chceš vytvoriť report, a to jedno, či je to Google Analytics alebo Bloomreach alebo, alebo niečo iné, tak vlastne musíš vyklikávať strašne veľa vecí a segmentov, mm. lebo to sú tvoje segmenty, ktoré ty si na nejakým spôsobom zadefinovala mm. a ty vieš ako ten report vytvoriť. Ale v budúcnosti by bolo super, keby... Je ja to si spomínal, že to je vaša hrozba, že keď iba dvaja vo firme vedia robiť s Bloom tak Áno. potom náhodou odídu a už to nikto nevie robiť, Áno, už tak už nástroj je tak. problematický. Že otázka je, že ako to spraviť viac friendly uh -huh. a že mm, teraz riešime a konkrétne, a voláme to, že Lumi, to je vlastne naša AI uh -huh. a že, má, že máš a normálne chat v v Tule, kde vlastne sa, sa, spýtaš konkrétne, že ukáž mi segment XY ľudí, ktorí, ktorí, nakupujú trikrát do týždňa a proste vrátili produkt proste, alebo 50% no, vrátenie produktu. A ah, takže s ním pokecaš, hej, normálne. No a on ti vlastne, čo ti spraví, tak vlastne vie ti si hneď spraviť segment real time. Čiže, čiže, nie je to také, že ty budeš akože vyklikávať všetky podmienky, ale vlastne, že len napíšeš ten konkrétny prompt a ten a automaticky vidíš dashboard. Dobre, takže v budúcnosti už pôjdem do zásadačky a sa s ním porozprávam, mi to nasvieti, hej, nové grafy, že kde sa to nevíme. by bolo, To by bolo úplne ideálne. <t> to znie super. Len teda hrozba, že všetky marketingové oddelenia zaniknú, už tam budú len dva marketéry, čo budú ovládať Bloomreach a viac nebude treba. Tak akože veď to je, to je že že podľa mňa nikto z marketerov nechce robiť, že manuálnu prácu celý no, deň, ale vlastne marketing je stále akože je to manu, oveľa, áno, áno. Oveľa, že kreatívna práca na konci dňa. A ty keď máš use case, kde, kde povieš, že toľko to veľa vecí by som chcel spraviť, ale mm. na konci dňa viem spraviť len dve, lebo 60% vyklikávanie, áno. tak keď túto čas odstraníš a vieš to spraviť AI, tak to je podľa mňa ideálny scenár. Čiže to sme tu už raz v histórii mali, že sa to opakuje len trošku iné podľa. Áno, áno, presne, presne. <laughs> A máte aj nejaké negatívne reakcie na tých vašich zákazníkov, ktorí badajú tú personalizáciu? Akože viem si predstaviť, že presne príjemné SMS, ktorý mi hovorí, že, zdravím Katarína, môžete ísť k nám nakúpiť, vieme, že ste boli v inom obchode a teraz je nejaká iná značka mi to teraz hovorí, v zmysle, že oni sa možno spojili a ja o tom neviem. Tak ma to našlo, mm -hmm. že prečo nejaká iná značka vie o mne tieto dáta? Mm -hmm. Alebo neviem, že s čím sa vystretávate ako negatívne? Tak ono je to vždy akože... Aj to, ako sa zachová klient, vždy akože tá konkrétna značka presne, že, mm -hmm. že, ale, že vo väčšine prípadov ten e marketing už nefunguje tak, že všetko je spam alebo sms sú spam a tak ďalej. Mm -hmm. Takže stále sa vyvíjame v tom, že tí ľudia vlastne, keď veria tej značke, tak v podstate a zadefinujú si tie, tie pravidlá toho, že vlastne do akej miery chcem, aby som dostával e-maily alebo offers alebo a tak ďalej. A mám sebavedomie s tom, že mám, mám kontrolu nad svojimi datami, čo znamená, že keď sa mi to nebude páčiť, tak sa viem hoci kedy odhlásiť alebo znižiť tú frekvenciu a tak ďalej, čo vlastne väčšina ľudí robí a väčšina brandov to ponúka. Okay. Tak vlastne, o to menšie je to riziko, že tí ľudia sú potom nahnevaní alebo frustrovaní. Čiže tieto hranice, keď si dáš na začiatok, tak je to, je to podľa mňa akože zdravé aj o tom, že aká je transparencia z hľadiska toho brandu, ktorý, ktorý tie aktivity robí. Uh -huh. A ešte akože nejaká iná taká negatívna, v ktorou si sa stretli, že, že niekde sa prepálilo u nejakého vášho klienta ohľadom tej personalizácie, že nespomenieš si? Nenapadá ma nič, akože ne, nespomínam si ešte na to, že by bol klient že by sa sťažoval na to, že ľudia boli, ľudia by mali obavy, že, až, že toto je ja až moc personalizované zatiaľ. No, tak <gülňujem> čiže, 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 <gülňujem> čiže nepoznám taký, nenapadám až žiadny takýto use yes case. A často tu riešime v tejto relácii problém s uh, analytikou a s tým mm -hmm. teda, že prichádzame o data, povinne, lebo GDPR mm -hmm. a ďalšie ustanovenia. No a vy sa s tým ako boríte? Že teda tých dát môžete zbierať menej? Už si naznačil, že vlastne máte ich viac, ale ako to mm -hmm. riešite? No tak uh, jedna vec je, že stále riešime first party cookies, čiže akože Nechcem povedať, že sa nás to až tak nedotýka, ale na, na konci dňa v podstate tie, tie kuky, ktoré máme, sú, sú naše vlastné hej, čiže mm -hmm. vlastne my ich zbierame, čiže tam je ten, ten problém u nás menší. No a potom, akože skôr, väčšina klientov sa pýta, že že okej, okay, že jaký ten consent management, že do akej miery mám zbierať data, že aká by má, má byť tá frekvencia toho, že a, tá kukina napríklad exp, expiruje a podobne. Hej? Mm -hmm. Čiže toto sa snažíme edikovať klientov, že, že nemá zmysel, aby som je mal 5 rokov dát od, od človeku, ktorý proste si kúpil, keď si on košil dávno odo mňa. Čiže, mm -hmm. čiže otázka je, že ak, ako tie dáta mať tak, aby to, aby to dával zmysel. Mm -hmm. Čiže aj um, no tie 5 ročné data, to sú napríklad v neviem, newsletterovú databázu. Áno. No, tak uh, potom si ju treba nejakým spôsobom sofistikovanie obnovovať, aby... Že, že ano, udržiavať aj to, inho. ale presne, že aj z hľadiska newsletterovej databazy to je skôr, že zdravý rozum, hej, že keď vlastne <laughs> 5 rokov nikto alebo ten človek nereaguje, tak akože určite... Na čo? Tak akože áno, tak to <laughs> je... Uh -huh. To je peniaze. Super. Um, ešte taká otázka, určite bude marketérov zaujímať, že čo sú také najväčšie problémy pri implementácii, či už povedzme, že Bloomeridge, tak to už hovoríme high level, ale keď aj spomeníš, akože úplne, že, že mm -hmm. som malý marketér a chcem si zrobiť prvé personalizácie, že na čo si dať pozor, čo, čo býva taký problém pri mm -hmm. implementácii? Jasné. Uh, veľa firiem vlastne zistí, že chce vyriešiť personalizáciu, ale nevie, kde začať. Mm -hmm. A častokrát je to, a potom zistí, že OK, že spravíš si research a zistí, že je tam toľko veľa ktorý ktoré riešia tie isté veci, ale možno trochu inak. A ty napríklad nevieš, že okay, že mal by som si kúpiť tri rôzne túly, ktoré, ktoré riešia tri rôzne problémy, alebo proste uh, si kúpiť jeden túl, ktorý rieši všetky naraz, a na druhej strane je to akože veľký investment na začiatku, hej? Mm -hmm. a, a čo je najväčší problém, čo teraz vidíme, že, že veľa firiem v podstate, je podľa mňa super začínať nejakým akože, toolom, ktorý rieši jeden konkrétny problém. Hej, že, že mailčím klávio alebo podobne, kde vlastne, okay, chcem začať personalizáciu a toto je úplne, že basic, ktoré chcem robiť, to je podľa mňa, že to odporúčam ako začiatok. A relatívne vlastné, Áno, aj, že... presne sa to, to do naučiť. A dokonca uh, vlastne platíš za to, čo uh, vlastne čo, čo pošleš, alebo takže je to mm -hmm. akože na, na základe uh, akože sendov alebo API calls alebo niečo podobné. Mm -hmm. Čiže a potom ale sú firmy, ktoré presne, že už nejakým spôsobom za, za MailChimpom a už akože, chcú robiť viac vecí lebo zrazu proste, že vidia nejaký uplift, ale už sa to nedá na škale, lebo presne uh, tieto túly sú také, že každý jeden scenár vlastne musíš robiť manuálne a každú jednu segmentáciu, Aj. a keď to chceš robiť na škale, že už nemáš 10 tisíc, ale... A prepájať ale, si data? Áno, áno, presne tak otázka je, že či teraz si data prepájať, alebo či si kúpiť solution, ktorá, ktorá už to vlastne pokrýva celé. Uh -huh. Čiže ja tam uh, vidím veľakrát, že tie firmy vlastne investujú strašne veľa, že páči sa im každý jeden tool, ktorý rieši nejakú konkrétnu vec, uh -huh. ale že je tam strašne veľa investície po tom, že ako tie tooly prepojiť, aby to bolo, že jednak actionable, čo znamená, že jednoducho, ak mám strašne veľa analytiky a mám proste super nastavenú analytiku nejakom tule a potom, že mám e-mail marketing alebo SMS tool, ktorý mi tie data nevie aktivizovať a vlastne, mm. tak tým pádom akože je to celé... celé Nevyužívaš ten potenciál, hej? Áno, mm. presne tak. A druhá vec je, že ak, ako real time to je. Hej, že keď, že keď mám tie data a viem si ich proste poslať do druhého toolu a trvá to dve hodiny, tak to proste je už v dnešnom svete je mm. diskomfort. Mm. Keď, si, keď si dobereš, že ľudia prídu na web a mali by čakať 5 minút na to, kým sa im zjaví nejaká personalizovaná message, tak to je už akože už tam dávno nie sú. Čiže s rozumom vyberať štúly, hej? Áno, Prepovedi? áno určite, určite, ale začať malom a vlastne akože presne sú začať akože so základnými typmi personalizácie mm. a Otázka je, že či to prináša hodnotu, lebo keď ten človek robí nejakú personalizáciu, ktorú zistí, že OK, ale vlastne neprináša mi to na konci dňa zisk, tak buď to robí zle, čo na asi ne, ne, ne ten, ten pravdepodobný scenár, alebo potom, že možno, že treba robiť iné personalizácie hej. a nie je to len, že ahoj, Juraj a, a tak ďalej. Hej, hej, chápem. Dobre, myslím, že sme asi prešli všetko také najpodstatnejšie. Teraz mám na teba ešte tú najdôležitejšiu otázku, vzhľadom na názov tejto relácie. Čo si dáš dnes k obedu? No, to je otázka, akože niečo ľahké určite. Nee, v tom teple, chápem. chápem. Inak, um, uh, ty si robil v Baste, my sme sa minuli. Eh, ja som tu 9 rokov, takže ty sa už musí byť aspoň 10, čo, čo nie si v Baste, A. ale Vtedy sme sa volali Pizza SEO a sídlili sme tu na Gajovej. Podľa mňa ty áno, si zažil tiež Gajovu, áno, áno. čiže chodil si tu na obedy. A si spomenieš na nejaký podnik ešte? Čo Vieš čo? Uh, na Grosslingovej boli asi tri podniky, takže bola tam pizzeria, aj pizzeria a niečo... To tam asi, ta asi je, podľa no, mňa tam je. Ale akože strašne veľa rôznych podnikov sme vyskúšali, aj v tu to bolo nedávno, akože ale... Všetko všetko neviem, už to nie je hey, hey. Čiže, čiže podľa mňa, že nebolo to, že sme mali obľúbený podnik, bolo to, že čo sa dá spraviť rýchlo a jednoducho. Čo, to už taký efektívny zamladí, hej. <laughs> tak uh, s Janom a Andrejom sa <laughs> to čo bolo väčšinou. Hey, tak? tak ďakujem pekne, že si prišiel. Napodobne, ma.